Natáčame s Tiborom Pavlíkom, tiež som vám ukázal v mimo videu a akurát sme videli otvorené dvere, do ktorých akurát ideme tiež preskúmať. Ticho, ticho. Ľudia, pozrite na to. Ty kokos. Boha. Nič zlomal, tieto dvere sa troška hýbu. No toto. To stačí jedna búrka, to už je na zemi. Cháni, tu sú otvorené dvere. Ideš ich otvoriť, choty. Však poďme spolu. Potrasť si, lebo tu sú sklad, to sa nemestíme. Mohlo by to oné. Nejdeš? Však poďme rovno úplne. Tak poď. Lebo tu už sme sa nemestili. Nie, nie. Tibor nech dáva pozor, ako môže sa nakúknúť ďalej. Ok, dám pozor. Áno. Ešte otvoriť, poď. Budem tu vedľa teba. Tu sa nemestíme, pozri. Zajtra budem kameru. Tam to vyzerá byť veľké popiči. Tam to vyzerá byť dosť veľké. Zajtra budem kameru. Čakaj. Tibor. Do piče. Kurva, cháni. Aj dobre, že sme išli. Ideme tam znovu, či čo? Ale to bol ona. Keď to nebol táto bude po... Najbližšie sa vám hlásime. Zajtra, čaute. Mali sme ešte zdržanie, ale ideme. Chalani, tu sa tam otvorilo. Pozri, tu sa tam otvorilo. Je tam niekto? Tu sa tam samo otvorilo. Haló, je to. Počujte ma? Alebo tam niekto bol a otvoril to a išiel tam. Kam ideme tam teda, Tobias? Vyťahneš aspoň boxer. Na čo, poď. Máme zbranie. Ticho. tak dávajte pozor. Zbranie nemáme. Preto aj boxer. Nemáme teraz. No teraz pri sebe nemáme. Ty kokos, ľudia, pozrite na to. To robí vietor, Tobias. Chalani. To bol vietor. Kamo. Kamo, ľudia, normálne tie dvere sú tak slabo zaistené, že to normálne stačí slabúčky vietor a už to sa... Aha, pozri, vidíš? To stačí slabúčky vietor a to sa do tvár do korán. Ok, idem ja s tebou, ok? Ok, poď ty teda. Tobias, dávaj pozor, ok? Tobias, dávaj pozor. No chod ty teraz. Nie, buď tam, dávaj pozor. Boha, Tobias. Ja piče, nieký je sem, bo ma z neho jebne. Tak... to skurveného. Ja, že to nemám ešte. Ale však dávaj pozor. Piče. Tu zase späť, musím si to zastaviť, lebo no. Chalani sa boja týchto dverí trošku, lebo... Ono to proste vrzga a... Bude otázka času, kedy stedy niekto takto vybehne. Vietor. Stále len vietor. Kamo, nemáme veľkú dlhú pajčku, že by som to stále to otvoril. Lebo keď príjem sem, kamo, to... Počkaj, dá sa sem ako troška dostať. No ak budete zase utekať, tak... To nie, tak tam keby je dobo, tak to otvorí a one. Ale... Vidíš, kamo?
Dobre. Teraz je to dobre. Ja vidím čierne. Políčovňa, toto všetko je. Ideme sa tam pozrieť? Keď to bude vychodiť sa bojím, tak tam dajme aspoň nejakú palicu. Ty kokos, pozrite ľudia. Počkaj, pôjdem trocha bližšie. Len... Kamo, to sa zhralo do kora. Tak sa nebojím. A ty, pozor, nelakni sa. Dobre. Ti hovorím, tom vietor, to keby tu bol týpek. Rozprávame sa vlastne, že keď sa rozprávame potichu, tak ja sa bojím. Však, Vidíš, že som bola až taký posledný. vidíš, to To by robí. televízor budeš taký. Poďme sa tam pozrieť. Kamo, dobre, že to nebucha, bo keby sa to zhralo do korana silno jeblo do seba, tak... No čo, Tibor, nič? Tak poď sa pozrieť, keď sa buch. Pôjdem takto na no. Dobre. Poď ty by. No už tam vidím plaga dole ženy. Ukáž, čo chcem vidieť. No, toto ťa zaujíma, čo? No, ja ťa hovorím. Tibor. Ticho, teraz. Chalani. Ty kokos, ľudia, pozrite sa na to. Kamo, poď. Pozrite sa na to, čo ti dáva. Pozrite tam. Ticho. Kolesa, počkaj, poď sa. Díky. Kamo, pozri sa, čo tu všetko je. Ty kokos. Tu sú aj chemikálie ľudia. Pozrite sa na to. Kamo. Ty všetko bolo, čo? No to je jeden deň. Tu sú veľkí kulturisti. Dobre ľudia. Pre dnešok je to všetko, toto už je len toto. Už nič tu není. Počkajte. Toto už je len koniec. A pre dnešok video je to všetko. Keby dačo, opäť sa vám hlasíme s pozdravom Tobiasa a Tibora. Majte sa.